Čaute, ďalšie pokračovanie mega úspešnej YouTube-ovej showky Marketing Backstage o marketingu, reklame vždy s iným hosťom. Ešte predtým, než začneme, tuto vľavo dole je taká fotografia, cez ktorú keď prejdeš, tak tam môžeš dať subscribe, tak to urob, pretože ti neujde ďalší diel. A do dnešného diela sme si zavolali Martina Vosku, Vosu, čau, ja ťa tu čau. Vítam, čo je v podstate Creative Strategy Director, alebo teda co-founder Triadu. Neviem, že či si Creative Strategy... No, máš to na LinkedIn, to máš inak ako na Facebooku. A je to možné, áno. Volá sa to, že Chief Creative Strategy Director. Áno, Chief Creative Strategy Director. Ale to ešte spolumajiteľ, lebo co-founder nejsem. To si povieme, tú story. No počkaj, ale co-founder máš zase niekde napísané. Asi to bude co-owner, asi sa začítal. Dobre. Čiže ty si není akože founder, nie si ten zakladateľ, hej? Nejsem, ja som prišiel neskôr. Neskôr si prišiel. Zaujímalo by ma na úvod, že čo si študoval? To bude ťažké to premostenie, ale ja som študoval ekonomickú, podnikový manažment, čo trochu aj sedí, ale v zásade to akože nemá veľmi s tým spoločné, alebo skoro nič. Čiže ja som vlastne celý čas popri tom pracoval a mal som dve práce v podstate. Jedna bola v takej mini prekladateľskej agentúre, kde som robil, že najprv prekladateľa, potom zalamovača, potom grafika a potom programátora. A popri tom som robil ešte doma akože freelance arťaka, čiže som mal akože vlastných klientov a som si fičal. Táto moja arťačina trvala tak, že roky ešte popri potom ďalšej práci. Takže, a popri tom som riešil ekonomickú. A dobre, a teraz čo, nakopili sa ti tí klienti a urobil si nejakú prvú agentúrku, alebo potom ne, si vôbec. Prešiel? Ne, ja som ešte potom som sa zamestnal na normálne marketingovom oddelení. Čiže som bol vlastne, že u klienta. Volalo sa to, že Verlag Basofair, a bola to také vydavateľstvo odbornej literatúry, ktoré malo svoje online oddelenie a vtedy som tam vlastne prišiel ako online špecialista. Onlineové oddelenie, to bolo v ktorom roku? To bolo 2004. Také onlineové oddelenie v roku 2004? No jasné. Hej, tam, akože, čo ste tam robili vtedy? No ono to je akože sieť, taká európsko-celosvetová až. A tam sa predávali také akože subscription model, ale že tlačených príručiek. A popri tom sa prešli semináre, ak som tam prišiel, tak prvé také online kurzy, ktoré som mal akože vlastne nakodené na kolene, ale neboli to ešte videá. No to ešte nebol ten vek, hej. To bolo séria textov a obrázkov. No a to sme predávali cez online, hardcore. Akože ale na zahraničné trhy? Nie, na Slovensku. Fakt? No, normálne, akože čas práce bola, že si získaval lídy a čas práce si robil newslettery. Celý týždeň. A potom si ťa prešiel do Triadu? A už existoval Triad? Áno, existoval. Triad existuje od 2005. A tá story bola, že raz sme hľadali, že niekoľko nám bude zalamovať ten newsletter, bo tam sa posielali kvantá newsletterov. A boli, že akože grafické normy HTML, proste, že naozaj to bolo akože... Strašne sme to riešili, každý jeden z nich, že čo sa pošle, akej cieľovke, na aký segment, ako často. Ale však by ste úplne predbehli dobu. Hej, že to akože celé okopírované z Nemecka, fičalo to dobre. No jasne. Super škola online na začiatku. No a hľadali sme niekoho, kto nám bude zalamovať tie newslettery, lebo to bolo veľa. Robiť tie banery a tak. Tak sme spravili akože tender na banery, vieš, vtedy. Mini, lebo však to bol akože žiadny job. Veľmi málo platený. No a prišli nám nejaké vypracované zadania. Jedno z toho bolo, že úplne outstanding flashový baner, že sme padli toto s kolegom na rite, tak sme si ich zavolali. A to bol Triad. A došli takí dvaja chalani, takí ešte mladší odo mňa vtedy, čo ja som mal vtedy, ja neviem koľko, 23 rokov alebo také niečo. Takže taký dve chalaniska, strašne sympaťaci, a to bol Marek Mrazik a Jaro Zacko. To bol vtedy celý Triad vlastne, ktorý fungoval akurát tak odvtedy, myslím, bol jeden z nich prvých klientov. A toto bol vlastne prvý tender. A potom sme spolupracovali 2 roky, pre nás robili tieto veci, a potom aj weby, a potom nejaké flashové hry. Vtedy to prichádzalo práve. No a keď som ako klient vtedy akože... Čiže oni už vtedy akože z týchto banerikov už robili, že normálne, že nejaká ATL-ko a hej, televízne reklamy outdoory. No. Slovenské národné múzeum, to bol ten klient. No a pri tom to boli akože dvaja matfizáci vtedy, ešte, ktorí práve doštudovali, obi dvaja z matfizu. A nemali čo robiť, tak si povedali, že si spravia reklamnú agentúru. Hej. Prvý job bol, že logo pre nejaký papierenský zväz alebo keramária.
ktoré bolo akože free, ale dizajnerovi, ktorý to robil, zaplatili 2000 korún a tak. Takže proste tie začiatky, poznáš to. No a postupne akože sa im darilo a tak. A keď som videl, aká je u nich atmoška, čo boli, že 4 a na devine už tedy, tak som povedal, raz som stretol Mareka v meste na nejakej diskotéke. Môže, že Marek, ja musím ísť k vám a už nevydržím tam v tej našej korporácii, kde sa už to naražalo na hranice, nič sa už nedalo to posúvať ďalej. Že musíš ma zamestnať, proste, ja chcem ísť strašne do triedy. Tak to zvažovali, lebo akože ten drahý človek z toho korporátneho prostredia vtedy na tie pomery, vieš. Tak potom som bol na pohovore, potom na druhom, potom ma zobrali a potom som nastúpil ako account do triedy vlastne. Aha. Dobre, a teraz si akože co-owner, áno, čiže potom spolumajiteľ. Hej. Čiže si to z accounta vypracoval. Hej, išlo to hore, proste, že darilo sa nám, tak som dostal ponuku, že si môžem kúpiť podiel. Čo znamená triad? Má to nejaký význam? Či nevieš? Triad, má to význam taký, akože boli traja zakladatelia, čo som nebol ja. Uh-huh. Alebo to Mareková dvojička, Matúš Mrázik, na začiatku, ktorý tam mal hneď od začiatku ako keby nebol, lebo išiel do Anglicka študovať financie a tak a je tam doteraz. Uh-huh. A čiže tri ad ako advertising, tak to je ono. Aj, ja som to hovoril, predtým, než sme začali. Dobre, aktuálne máte na Slovensku 55 ľudí. Tak nejaké. A založili ste českú pobočku. Kedy to bolo? Asi nejaké 4-5 rokov to je. 4-5 rokov. A to, ako vám vznikla táto potreba, že teraz idete založiť českú pobočku? Uh-huh. To vzniklo, že teda tu ste chytili nejakého klienta, ktorý bude aj akože bol československý, alebo áno, viac menej tak, hej, akože úplne organicky, že bola tá potreba, pretože tu sme robili pivovar Topvar, ako klienta, ktorý mal viacero značiek a pre nich sme robili veľkopopovický Kozel, Šariš, Birel, Pilsneru, Kvel, Digital, tu na Slovensku. A tá hlavná centrála bola v Prahe, samozrejme. A v Prahe, z Prahy sa riešil aj napríklad Kozel, ktorý je exportovaný do asi 14-15 krajín. Fakt? Kozel? No, takto? Hej, a oni mali proste, že anglickú agentúru, sa volá nejaký Quirk či čo. A tendrovali agentúru digitálnu, ktorá to bude robiť. A ten tender sme vyhrali tam a tým pádom vznikla potreba tam niekoho mať. Dalo sa to riešiť odtiaľ, to bolo to komplikované, ale našťastie sme mali dvoch programátorov, náš úplný core, ktorí boli s nami od začiatku, ktorí tam študovali. A zároveň súhrou náhod, naša bývalá klientka Peťka Jankovičová, ktorá bola tuto v PR, tak práve bola v Prahe nešťastná v práci, tak si povedal, že toto je ten moment, wow. Tak sa stala riaditeľkou, mali sme hneď prvých dvoch zamestnancov v Prahe a tak vznikla pobočka. A teraz v Prahe je ešte viacej ľudí, ako tu na Slovensku? Áno, to sa stalo minulý rok, že nás prerastli. OK, a teraz už tie pobočky žijú ako keby nejak samostatne? Že Češi žijú svojím životom, majú vybudované proste plnohodnotné všetky svoje oddelenia, tak jak by to na Slovensku? Áno, tak nad tým ešte je, som akože ja, Marek a Jaro ako majiteľia a Peťka je spolumajiteľka aj českej pobočky. A hlavne Marek to rieši akože manažersky, hej, že a máme nejaké pravidelné proste, že Skype alebo si tam chodíme, hej, že sa stretávať, ale samostatná pobočka. A tí ľudia, ktorých zamestnávate, akože vaši zamestnanci, tak oni sa stretávajú iba na tých vašich pravidelných teambuildingoch, čo máte, alebo? No, viac menej áno, ešte máme toho akože trošku viacej, ale neexistuje nič nejaké také veľmi pravidelné. Iba nedávno sme zavedli akéže výmenné pobyty, lebo v tej novej budove, kde sme, tak tam je hore taký bytík, ktorý je vlastne náš v rámci tej budovy, kde je pražský triad, takže sa tam dá prenocovať. Tuto máme jeden taký bytík, kde bývajú že naši kolegovia, je tam zámerne jedna izba, ktorú platí triad, práve aby takto mohli, že zase ražať si u nás prespať, takže. Čiže akože výmena pobyty, že keď niekto si potrebuje trošku vyresetovať hlavu, tak môže ísť tam? Výmena know-how alebo tak, akože je to fajn. A toto normálne akože takto podporujete, že akože to samozrejme podlieha nejakému procesu, hej, to schváliť team leader a všetko toto musí fungovať. Jasné, že to nie je rebelia, áno, vieš, áno, áno, už sa aj vystávate korporáciou, čo ti vadilo predtým. To mi ani nehovor, ty kokos, fakt, no je to tak. Hej? Hej. Fakt je to tak, proste, že sme, nehovorím, že sme korporácia, to máme ďaleko určite, ale proste, že vidíš tie znaky, proste, že už to není a kedysi, že behneš do nejakého projektu, hlava nehlava a teraz urobíme toto a toto, lebo proste to,
ty to ani nemôžeš urobiť, akože fyzicky proste, lebo nemáš na to kontakty, páky, lebo to má už tento človek, hey. a tento ešte o tom musí vedieť a tak. Čiže už to je trošku akože procesné a treba sa v tom trochu vyznať a není to ako keď sme boli osmi, hej, že. Ale tak je to takto asi lepšie, ne? No je to také kľudnejšie trošku, ne? Skôr není iná možnosť, ako by to mohlo fungovať v takej veľkosti, vieš. Mm-hmm. Ale stále je to akože, to čo je na tom pekné, že vlastne, že nie sme akože dve veľké firmy, ale každá sme rozdelená na také malé, že u nás uh-huh. bratislavský triad je rozdelený na dva týmy, ktoré sú ako keby úplne samostatné, že majú svojich klientov, všetky svoje pozície, ktoré potrebujú, čiže je to akože, keď máš dva triady v jednom. A to prečo máte takto urobené? Či to vzniklo? Práve kvôli tomu, aby sme nemali viacero dôvodov, hej, jednoduchšie procesy, máš ako keby malú firmu, kde si vieš vyriešiť na tom jednom mieste človekom, čo sedí vedľa teba, čokoľvek. A potom to, že od začiatku sme nechceli mať, že na tomto poschodí sedia accounti a toto je kreatívne oddelenie a toto grafické a neviem aké, socialisti. Ale radšej sme to rozdelili úplne, že biznisovo logicky, takže tí ľudia sedia spolu reálne a robia reálne spolu tie projekty, vedia o sebe. Lebo to je proste, že organicky je lepšie ako takto, aha, že to má ani tam nevznikajú tie hejty, vieš, account kreatíva, čo býva v kreatívnych agentúrach, áno. Čo v živote nevidel. Aha. Čiže to normálne, že ako keby v jednej miestnosti sedia ľudia, ktorí sú, že account, kreatívec, social guy, arťák. A všetci sú spolu, a čo, no, to je super. No, jasné. Ešte ten Devín, že ty si hovoril, že už ste tam od začiatku, že tam bol triad na tom Devíne, a to v tom, tej budove, kde ste tu teraz? No, úplne začiatky boli vedľa, ale viac menej áno, lebo to bola vlastne Marekovho otca. Pôvodne zamýšľaná budova pre jeho IT firmu, ktorá tam sídlila aj dlhé roky s nami a postupne sme ho nejak vytlačili a už sú inde. A potom sme odkúpili tú budovu, tak už je triadu, hej. Aha, OK. A akých máte top klientov aktuálne teraz podľa teba? A teraz akože môže to byť, že z pohľadu nejakého spendu, môže to byť z pohľadu, že odvážnosti toho klienta, alebo že nejaké z pohľadu dĺžky spolupráce, že s nimi robíte proste, že už... Z hlavy ti poviem auto určite, lebo s tými robíme už 10 rokov to je. 10 teraz rokov, to je asi aj odvážny klient, ne? Áno, presne. Že skáče do bazéna a podobné veci. Áno, určite. Aj s nimi sme spravili veľa takých projektov, čo boli naozaj odvážne a boli niečom inovatívne. Mm-hmm. Potom je to Pernod Rick, no. Sorry, tu inak, akože veľmi brutálnu kampaň ste robili na 17. november? Či aké to bolo? Áno, 17. november to bol. Čo ste vlastne tie SMS-ky posielali, nie? Keď prešli ľudia? Hej, tam bolo viacero vecí. Ten základ bol, že chcel si ísť na zahraničný web 17. novembra a mal si klientov tu. Tak sme ťa odcitrovali a zastavili sme ťa na železnej opone, proste redirektovali všetok trafik, ktorý šiel z SK niekam inam ako na CZ, alebo na SK domeny. A to bola akože jedna stena naša a druhá bola tá SMS-ka, keď si reálne prekočil hranicu, si dostal SMS-ku s tým, že kedy si by si mohol byť za toto zastrelený a že vďaka tomu, že bol nejaký 17. november a potom nežná revolúcia, tak teraz nech sa páči. A viete, koľko ľudí ste inak takouto kampaňou oslovili? Či... Hej, máme, že 400 ľudí to zasiahlo dokopy. Ešte tretia bola... 400? 400 tisíc. Dobre. Tak, default, vieš. Dobre, ja že... Po tisíca nebavím, ne? Nie. 400 tisíc bolo dohromady proste, že táto SMS-ky a Facebook, ešte bolo, že, lebo ešte sme riešili, že keď na Facebook chodíš cez apku, vie, a to už není HTTP, čiže ťa nevieme odfiltrovať, čiže sme dali aspoň post, ktorý sme boostli a odchytili ešte aspoň nejakú časť aj Facebookových userov, si otvoril Facebook a že to isté, hej, že prekročil si hranicu práve. No a to teraz pozbieralo. Mŕte ocení, neviem už ani koľko, ale 14, 5 klincov, Grand Prix na Golden Hammery, aj zlato, aj strebo, pia v zlato, strebo. Malo to shortlisty New York Festival a v Cannes 2 shortlisty, čo si teď nechceš. Ale akože, že relatívne, že úplne jednoduchá kampaň, produkčne. No však o tom to je to najkrajšie veci, že to úplne milujem, keď je to proste, že úplne, že skoro nič, alebo žiadna produkcia, alebo že ty kokos, urobiť case-ku bolo náročnejšie časovo, ako tú kampaň. Lebo to je tak jednoduchý nápad, že ona tak, to je akože, hej, to sa nestáva často, no. Ani že niekoho takéto niečo nápadne, lebo to je ojedinele celkom. Teraz si povedal, že tá case-ka, že bolo ťažšie urobiť to case video, ako, alebo tú case-ku, ako samotnú kampaň. A nemyslíš si, že častokrát aj klince a rôzne takéto kreatívne súťaže sú, že častokrát možno aj viac o tej case-ke ako o tej kampani? Jasné, úplne.
Ale akože, povedzme si otvorene, akože súťaže sú super vec, kreatívne, pretože potrebuješ mať niečo, potrebuješ mať tie, že svetlé príklady, že takto sa to robí, pozrite sa, dá sa to. Mm-hmm. A aj pre tých kreatívcov, hej, aby proste, že vedeli, prečo robia tie veci, okrem peňazí. Ale často sa to stáva, akože zvrháva, sa potom robia veci iba kvôli tomu. Aj, že to sú tie tzv. Scammy, ghosteds, také, čo proste, že ten klient ani pomaly neexistuje. Ale my sme vyhrali, neviem čo, kanského levla s takouto kampaňou pre neho. Mm-hmm. Mm-hmm. Hej. Takže akože toto nemáme radi, ani dokonca slovenská branža to nemá moc rada, nečesť výnimkám, tak to poviem. Aha. Ale akože tá kejska, tak tu potrebuješ aj na to, aby si proste, že ukázal svojim ľuďom v agentúre, že aha, tak to proste potrebuješ nejaký sum-up, že čo sme urobili. Hej. To, a ty, čo, keď robíš tú kejsku, tak robíš vlastne reklamu na tú reklamu, že si urobil. A tak to funguje, proste robíš proste, že dvojminútový spot na to, čo si spravil. Dobre, ty si bol teraz v Cannes. Čo hovoríš na takýto obrovský reklamný festival a čo je podľa teba nejaký taký akože highlightík odtiaľ, alebo že, čo ti tak utkvelo? Hej, tak v prvom rade je to fakt, že ohurujúce, akože je to obrovské a je to festival ani než reklamný, ale festival kreativity, čo sa trochu sa to líši niekde, že máš tam fakt aj tie, že celú dizajnovú sféru, aj takúto fakt, že tech a kreatívny tech sa tam rieši veľmi. A teraz umelá inteligencia, každé štvrté slovo samozrejme na festivale. No a takýchto, akže teraz by som vedel 2 hodiny rozprávať o tom, jasne, hej, lebo akože som 2 hodiny o tom rozprával u nás na Inspiration Campe. No to som sa chcel opýtať, že si mal nejakú prezentáciu u vás. Hej, jasné. Máme taký formátik, takmer každotýždňový to nazvem, že Inspiration Camp, vždy niekto z nás sa dvihne, spraví si presku o niečom. Bude to, že bol takto na konfere, lebo to chodíme fakt veľa, proste, že aj na svetové konfery posielame ľudí. A že čo kde bolo nové, alebo potom je to niečo, že neviem, klasické novinky, hej, čo sa udiali, hovoria socialisti, čo sa dá zase na Facebooku nového, čo sa predtým nedalo, alebo programátori kľudne, alebo niekto bol už len na Sri Lanke a ukáže nám, že jak tam bolo a kam treba ísť, takže takáto rôzna spleť tém. Takže aj o tom som hovoril, jasné, že čo aj ak bolo v Cannes. A išiel si tam cez Art Directors Club, si sami zdačí? Áno, išiel som tam za to, že respektíve on je to komplikovanejšie, ale povedzme, že hej, Ačka sú reprezentant Cannes Lions na Slovensku, znamená, že majú povinnosti promo Cannes a tak, aby proste, že chodili prihlášky a chodili tam ľudia, akože robia promo Cannes, hej. Za to, že sme reprezentanti, tak máme každý rok 2-3 voľné vstupenky do Cannes. Jedna vstupenka stojí? Jedna stupenka stojí také, ako my dostávame, stojí 5 litrov, kámo. Normálne, že 5000 eur vstupenka iba. OK. A tam, ale v tej stupenke máš aspoň nejaké jedlo, niečo tam? No, veľmi ani nie, pretože máš tam, v tej stupenke máš všetko, že dostaneš sa všade, lebo si reprezentatív. A čiže je to ako, v podstate aký VIP ticket. A dostaneš sa na všetky tie oficiálne Lions party. A máš tam nejaký bochniček chleba niekde v tej reprezentatív sále a kávu zadarmo a to je tak všetko. Ale akože... Dobrý vstup za 5 litrov. Je to tvrdá rina. Si dávame pozor na morálku aj, neviem, aj asi to začnem riešiť aj viac na ADCčku a tak. Keď som videl tohto ročný Zlatý klinec, tak proste ma tam škrli niektoré veci, čo podľa mňa by ani nemali byť tej súťaži a dostávali aj zlato a tak. Takže... A čo tam akože také bolo? Semtex napríklad, aj, že podľa mňa to akože... Tverk. Vieš čo, na tom sralo, akože v pohode, že nech si robí každý, čo verím, že to môže aj fungovať na tú celoku, ale proste sa mi nepáči, že to oceňujeme, ako, vieš, ako ADC alebo ako Ačka, že sme, že oceňujeme tento typ práce a naproti tomu sa Robo snaží proste, že robiť proste, že aktivity, ktoré sú proti sexistickej reklame. Keď som videl v Cannes, že proste koľko efortu oni venujú tomu, že sa snažia promovať rovnoprávnosť mužov a žien, že to je proste jedna z ich hlavných tém úplne. Majú separátnu kategóriu, založili Glass Lion, kde sú iba práce, ktoré sú za tento účel robené. A jak sa snažia proste, že už také veci, že aby že pomer mužov a žien v porote dospel niekedy k niečomu, čo je blízke polovici. A takéto veci. A proste, že fakt, že obrovská snaha je for peňazí do toho venované a proste, že a my si tu ideme teraz. Aj, ako... aj. Tak to je také, no.
akože nie som toho fanúšik, ale to je môj osobný názor zatiaľ, takže... Rozumiem. Mňa ešte zaujíma, že v Cannes, okrem teba, teoreticky za vás, ak to tak môžem v úvodzovkách nazvať, tam boli aj chalani z Contentina, ktorí vyhrali Young Lions v kategórii, neviem už ktorej, tuto. Marketers. Marketers, áno, vlastne áno, však... Oni sú klient vlastne. Oni sú, áno, klient. Ozajstný dokonca. A to ma zaujíma celkovo to Contentino ako také, neviem, že či o tom vieš viac. Že v podstate to je taký nejaký váš startup, ktorý vznikol u vás. Asi na základe potrieb reálnych klientov. A teraz už to normálne je, že startup samostatne fungujúci, normálne, že samostatne zarábajúci a samostatná jednotka, alebo je to brand, ktorý dotuje triad proste a čaká, že sa z toho stane ten samostatný subjekt. Áno, takže áno, vzniklo to. Teda Contentino, ešte musím povedať, že to je proste že taký plánovací a workflow tool na social media content, čo máš proste že kalendár, kde si naplánuješ, že kedy čo pôjde a vieš, že tam schvaľovačky s klientom, pripomienky, všetko, vidíš presne, ako to bude na Facebooku, Instagrame, YouTube, neviem čo všetko tam je teraz, Twitter, LinkedIn už aj všim to je. A čiže je to pre ako niečo, čo spája agentúry alebo socialistov s klientami. A presne tak to vzniklo, že u nás my sme robili, už dlho robíme strašne veľa správy social media kanálov pre klientov. 48 značiek. 48 značiek, tak, ktoré robíte social. Hej, každá správu, značka hej. Má Facebook, Twitter, Instagram, sú to Twitter, Facebooky, nie, akože minimálne niečo iné. Lebo je to Čechy, Slovensko. A čiže sme niečo také potrebovali, nič také vtedy nebolo, tak sme si nakodili niečo svoje. Potom sme zistili, že vlastne to by mohlo mať uplatnenie aj pre iné agentúry, iných klientov niekde inde. Takže sme do toho zainvestovali a teraz je to už akože naozaj samostatná firma. Som videl nálepku na telefóne, zabudol som meno toho chalana, čo rieši Contentino, tak obchodne a toto, on mal Pornhub nálepku. Áno, to som aj ja videl. Tam sa rieši nejaký biznisik s nimi, teoreticky mi vtedy hovoril. Ne, to sa nerieši. To by sa neriešilo u nás práve, že vôbec. To bolo tak, že oni boli na web summite, alebo niektorom z týchto veľkých týchto, ako Contentino, promovať, že mali tam stánok, alebo čo. A tam sa niekde proste, že bol stretol s niekým z nejakou Pornhubu. Promotérkou Pornhubu a niečo také som videl, že mal fotku s ňou na Instagrame. A odtedy nosí tú nálepku, tak ja neviem, nič za tým viac, nech vám to pojebo už. Aha, dobre. Ale porno neriešime celkom iste. ani sme nikdy neriešili, ani nebudeme. Je to akože tvrdá zásada spolu s gamblingom, tipsportom, saskou, neviem politikou. Riešili sme kedysi politiku, už neriešime, lebo proste big shit. To sa nedá. Ale najhoršie je, že proste nikdy nevieš, čo sa z tých ľudí vykľuje. Že ono to na začiatku môže aj vyzerať, že fajn a slubne, ale proste za 3 roky je to proste zase najväčší hajznik. Zase tam, kde to bolo. Takže neoplatí sa to. To ťa opýtam, že či ešte hrávaš na tej gitare? Na gitare? Jasne. Akože bolo nejakých 10 rokov až, čo som nehral vôbec. Aha. A 2 roky sú to, že som sa vrátil k tomu naspäť. A normálne, že hej? Hej, no ja kúpil som si 3 gitary a kombo. 22 roky. Hej. A hral si koľkokrát na nich? A furt, vieš čo, držím na to. Lebo kedy som hrával brutál veľa, dokonca... Čo ste hrávali? Lebo na tej fotke, čo si zdieľal, tak tam už také dlhé vlasy. Som vyzeral tak metalovo, že? Tak metalovo, no. Ale pritom, akože mal som rád metal, Dream Theater, moja srdcovka. Aha. Taký progresívny, ale inak hrávam teraz také bluesové veci skore a taký, že alternatívny rock. Aha. A tak, to mám rád. A potom také akože deťom na uspávanky hrávam, že Radiohead a takéto veci, aha, keď zaspávajú. Ale dali sme normálne Marek Mrazík, totiž to je klavesák. A ešte sme pred rokom už to bude zamestnali Romana Hrybika. Tam prišiel copywriter zo Sači, super basák, aktívny, má svoje kapely 4, 6, God Blue Balls a neviem ešte aké dve. Aha, poznám God Blue Balls. No tak on u nás robí kopika, čiže spieva Barskdo a ešte máme bubeníka, nášho brigadníka, takže máme kapelu, chápeš? Máme triadiacká kapela. Hej, už sme hrali asi 4 krát, ale... Tak však, ale keď budete mať aj tento rok tú vašu All Fans Party? Možno bude na jeseň, no uvidíme ešte. Možno na jeseň. Inak toto ma ešte zaujímalo vlastne, že dobre, robíte tú All Fans Party,
A však vy za to musíte zaplatiť strašne veľa peňazí, nie? No teda, tak akože zaplatíme za to nejaké peniaze, ale nie, tak akože by nás urvalo z toho. No áno, však. A Allfans Party to je proste čisto zábavka. Allfanska je, to vzniklo, ešte keď som bol úplne malý, tak prvá Allfanska bola taká, že okolo jedného stola, vieš, že my dvaja klienti a proste, že naše polovičky. A volalo sa to vtedy Allfans? Hej, hej. prvá pozvánka mala nejaký ventilátor dokonca, alebo fan, vieš, akože vtípek. Čiže aha, vtedy sa to volalo okay. Allfans. Chvíľko mi to trvalo. Tak smart strašne, áno, vieš. Áno. Takže hej, áno, akorát medzi tým to narastlo, že tam chodí 350 ľudí. Uh-huh. A potom to bolo myslené tak, že to je pre našich klientov a Facebook fanúšikov kedysi, že sme dali rovne na Facebook, že príďte, kto chcete. Uh-huh. Tomu sme to limitovali miestami. Za istotu. Ale hej, zábavka, že to má nejaký koncept pekný a tak. Chcel by som vedieť, alebo zaujíma ma, že či sa ty nejak ako keby vzdelávaš v rámci reklamy alebo v rámci nejakého marketingu všeobecne? A je to viacero vecí. Jedna, aby si to aj rozdielil kľudne, že jedna vec je inšpirácia a tam je proste, že toho veľa, nie sú to iba pracovné veci a potom je ešte, že tak, že ozaj vzdelávanie. Mm-hmm. No a z inšpirácie je, že akože takéto, že kreatívne súťaže, čo kde vyhralo, tak to je taký kreatívny default, to asi robí každý podľa mňa. A čiže toto, potom sú také tie klasické, čo sa týka inšpirácie, že naozaj ti dáva kreatívny boost, keď skúšaš nové veci, veľa cestuješ a tak. Veľa necestujem, mám malé deti, takže som doma. Mm-hmm. A cestujem tak akože do Talianska k moru aktuálne. Ale fakt, že toto pomáha určite. Mm-hmm. Čiže mňa aspoň tie pracovné cesty. Ale skúšať nové veci znamená aj kľudne tu proste, že malé, že vidíš nový produkt, tak to vyskúšaš, hej. Alebo proste, že dáš sa do reči s niekým, ponetworkuješ. Fakt, že nikdy nevieš, čo tak kde nakopne k niečomu. Mm-hmm. Potom detičky sú inšpiratívne, jak hovado, to ti hovorím. To proste, že každý čerstvý otec si zažil, podľa mňa. Ak si spomeneš na tie tvoje rané zážitky, ak si vnímal svet vtedy, aké to bolo iné, tak deti sa strašne dokážu pripomínať. A to je proste, že aha, fakt, že inšpiratívna vec. Aha. A odhľadnúť od takých napríklad, že taká story, že Rajo a Citko sme mali takú kampaň, že držím ti miesto, ktorá ma napadla, keď ma moja dcera zobudila o 3 v noci, lebo neviem čo, potrebovala ísť na záchod alebo čo. Trojročná vtedy, tak som nevedel zaspať a rozmýšľal som nad tým. Vieš, proste, že úplne náhoda, ale funguje. Chápem. No a potom sú vzdelávačky a vzdelávanie akože takéto hardcore, tak sú tie veci, ktorými si podľa mňa každý prešiel na začiatku. Ja ešte vtedy v tom Ferlagu, keď si to tak zoberiem, tak v tom 2000, čo to bolo, štvrtom, dajme tomu, tak vtedy si mohol o sebe povedať, a ja si myslím teraz spätne úplne objektívne, že som vedel všetko o digitálnom marketingu, čo sa dalo vtedy vedieť. Mm-hmm. Lebo vtedy to bolo maličké úplne, že vedel si analytics, newsletter, leady, nejakú teóriu za tým, vedel si, jak fungujú weby, vtedy mobilné weby, content marketing, a bol si akože vysmiatý, bol si úplne, že guru na digital, lebo decid, no to mobilné aplikácie, takže. Čiže a odtedy samozrejme, že to tak narastlo, že teraz nikto na svete nemá šancu povedať, že vie všetko o digitálne, aké to je úplný bullshit už teraz. A keď niekto vie, tak za 3 sekundy už nevie, lebo sa všetko zmenilo. No a čiže týmito vecami sa tak postupne už prechádzal, že analytics certifikáty, AdWords certifikáty. Toto teraz si to robil normálne? No jasne. Teraz je to pod Google Garage, tuším, všetky tietoľné. Digitálna garáž, áno. Potom zase Facebook má svoj blueprint. Hej. Potom HubSpot mal vtedy taký, že inbound marketing. Áno, to ešte stále má. A teraz sa to volá jak Academy, niečo? Inbound, no ale áno, akože inbound Academy, ale hej. A to dokonca sme mali takú zásadu, že všetci naši accounti musia mať analytics certifikát a, mm-hmm, a inbound certifikát, aby mali proste, že základný prehľad do digitále, aby nebola ich najčastejšia odpoveď, že spýtam sa programátora. Alebo socialistu niekoho. Hej. Čiže normálne ty si takto týmito všetkými vecami ako keby prešiel, že si si robil aj tieto certifikáty? No jasné, však akože to treba. A to bolo akože, to sú tie base digitálne veci. A potom ono sa to furt mení, takže to musíš furt čekovať a tak ďalej. Už som si ich neobnovoval, tie certifikáty, iba tak čeknem sem tam, že čo je nové. A potom sú ešte tie akože marketingové veci, taký ten, že čo sa týka strategického marketingu a tak, tam pomohli veľa, akože spústa knížek. Uh-huh. Teraz akože, keby som ti mal dať, že jeden zdroj, čo si pozri určite, keď chceš byť, že si rozumieť marketingu a strategii, tak sa volá týpek, že Mark Ritson, a má taký online kurz. Uh-huh. To je asi liter, ale vie všetko.
Ja by som ti teda rád poďakoval za tvoj čas, že sme spravili takýto krásny rozhovor. Rado sa stalo. Pre mňa to bolo veľmi zaujímavé opäť raz. A my sa teda vidíme v ďalšom dieli Marketing Backstage'u. Opäť za neurčité obdobie. Čaute. Čaute.